Je tu další ze série Rovnokokvíz, mám 3 životy, 17 nápoved a žiadne ovplyvnenie. Toto musím dokázať. Hlavná záporná postava, Rumburak. Hľadá sa Nemo, sú hlavné postavy ryby. Meno prvého psa vo vesmíre Laika. 4x1. Polovička. 2x3 je 6, polovička. 6x2 je 12, polovička je 6. Dobre. 3x toľko bodov. Míľa metrov 1609. O takých 120 stupňov, takže takto a nadol. F-ko. Obcov Detšichov nad Bystřicí preteká táto rieka. R 100x, 10x10 je 100. Ideme. Čiarka, oblak 2, farba 3, bodka 4, vlasy 5, ponožky 6, lopta 7, trenky 8, hlavička 9. Čo robí múdrejší v známom príslovi, ústupy. Choroba prenášaná kliešťami, borelioza. Dobre. Skontrolujeme si nahrávanie. V poriadku. Švajčiarsko nesusedí s Rakúskom, áno, Francúzskom, áno, že by s Luxemburskom, nie. Koľko kilometrov má rovník po celom úvode? 40 tisíc. Nobelová cena za literatúru, Seifert. Kauza Watergate, Nixon. Ktoré bude miesto otáznika? Dokopy 59. Tu je viacej. Tieto čísla sú väčšie. 59. 79. No, 79 je to takto. Nie 79. 59, 59 všade. A tu je 80. Tak čo? No, čo to môže byť? Že by polovička, polovička. 35, 36, dokopy 60, 71. 91 na 99. Aj horná je 99. Vyskúšame. Tak, takže po polovičke to ide. Berlín sprava. Päťkrát 6 je 30, takže 0. Jeden, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmý, deviatý, 9 a 3 je 12. Efektívna vlajka. Že by to Ečko. Áno, dve hviezdičky. Modrá, zelená, červená. 2018. Asi tento furu. 18. Nie.
Ešte zase nedal Tomas.